Ahojte, práve sa nachádzame v Laser a Virtual Reality aréne v Trnave a poďme sa pozrieť, ako to tu vyzerá a čo nové tu majú. Sú tu tri miestnosti a my sa nachádzame v závodnej, kde sú tri kreslá napojené na Oculus Rift. Môžete si tu zazávodiť napríklad v hre Project Cars 2 a vďaka multiplayeru sa môžete stretnúť až traja na jednej trati. Kombinácia nového Project Cars 2 a Oculusu vás vťahne priamo do hry a vy po chvíli zabudnete na to, že nešoferujete reálne auto. Na chvíľu sa stanete závodníkom a nemusíte sa báť, že rozbijete 100-tisícové auto alebo prídete o svoj život. Vo virtuálnej realite sa môžete stretnúť s kamarátom v kooperatívnej hre bok po boku a napríklad si môžete vyskúšať obraniť svet proti nájazdom netvorov. Modrá miestnosť je venovaná arkadovým hrám. Môžete si tu skúsiť rôzne hry od detských cez akčné striedačky až po horor. Miestnosť je dostatočne veľká, takže tu máte dosť priestoru na voľný pohyb. Zaujímavosťou je napríklad skok z mrakodrapu, pre ktorý je tu pripravená aj špeciálna drevená lávka. V arkadovej miestnosti je napríklad novinkou golfový trenažer, ktorý vás priamo vtiahne na trávnik. Rovnako ako pri reálnom golfe, záleží na maličkostiach a verte mi, nič vám neodpustí. Vo virtuálnej realite má možnosť si vyskúšať aj lukostrelbu proti svojej priateľke, treba si to ozaj odšlapať. Som z toho celý spotený, ale stojí to za to, pretože je to zážitok. Momentálne si to vyskúšate na Slovensku jedine v Trnave. Grafika je príjemná, je to také kreslené, dá sa tu celkom vyznať. A takisto aj ten pohyb je taký skoro prirodzený. Ako ste mohli vidieť, naši návštevníci si vyskúšali naše aktuálne novinky, pretože u nás v Laser Arene a Virtual Arene v Trnave pripravujeme stále niečo nové pre vás, takže neváhajte a prídite si vyskúšať aj vy. Never in my life did I imagine it.